podľa toho, čo robíte, ale tak 7 minút asi. Koľko? 7 minút, dokonca, ono keď fúka vietor, je to sranda, že ona vydrží dlhšie, lebo tým, že sa tie rotory točia, oni fungujú ako krídlo. Pri trošku vetri. A baterka vydrží vďaka tomu vetru trochu dlhšie ešte. Tak. Je to sranda, no. Teraz som bol v Číne, tak som si kúpil hračku. A koľko to váži celé asi? Ona sama helikopterka asi 150. Ale koľko to váži? Ja sama helikopterka 150 gramov. 150 gramov a uniesie ďalších 200 asi. Čo už je také, že s touto sa už dá aj nakrúcať video. Teraz tam napríklad mám to, toto. 702. Je to super stabilné, tým, no, že, lebo ono... To sa nedá zrovnať s normálnou, a no, ani jasné. To, tá obsluha sa nedá zrovnať. Presne tak je to, že akože ja som sa učil, ja som si hentaké kúpil 3 a 3 som reálne aj rozbil, že ja mám nalietaných možno 100 hodín, aha, ale keď sa tu človek potom naučí, tak už viem... Dám ti druhú baterku, počkaj, toto dáme, vypneme natáčanie.